Šteluj. Došteluj a teraz sa pozri. S tou jednou kartou, keď je hráč, predsa len ten Henry. Tam šišky. Šišky? Ukáž, ja ti poviem, či vidíš. Rozhodovala o víťazstve svojho syna. Šišky? Bolo to už na základe, keď ja si chcel vypustiť to stresnutie a pripustiť to stresnutie. Dá? Vidím na toto! Ale bej sa rád, že sa od nás...